Ale dačo mi zaspievaj, dobre. Viem. No, zaspievaj, dám ti 20 centov. Koľko mi dáš? 20 centov. 20? Hej. A on? 10. No, tak ty mi daj 10 a i ty. No, dobre. Dobre. Ako celá pesničky? Ako vieš? Čo? Aké vieš? Ja? Hej. Ja mi spieval z oných, vieš čo viem? City Boys. No, spievaj si to. Aj to? Môže byť? Hej, môže. No ale ty ma natočilo. No. Môžem? Hej, môžeš. Už som nebol celý týždeň doma, žena moja nespala si celý týždeň doma. Mala do svaného, svaného, celý týždeň spala som u neho, hej. A teraz od rytmusa vieš dačo? Čo? Od rytmusa. Zvyknú sa to, ja neviem, iba hola pizza na baterky. No, to je dobre. Aj to mohla. Hej. Hola pizza na baterky, hej. Ale čakaj, no to nevidím. Poď, Lukos, či vonkos. Ale, Ďalej. no ešte jedno naspíva, dačo dobre. Ale dačo dlhšie, vieš? No tak potom. No. Aké si chcela? Čo, aké vieš? Ja? Hola pizza na baterky. No, spievaj. Aj to? Hej. Hola pizza na baterky, hej. A to CD Boys ešte raz spievaj, to je dobre. Nebol som ja celý týždeň doma, žena moja nespala si celý týždeň doma. Mala do neho, celý týždeň spala som u neho. A zabitboxovať vieš? Ako? Zabitboxovať vieš? Jojojoj. Počítaj do 10. Čo? Počítaj do 10. Ja? Hej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20, 11, 50. Frajer. Už nevieš ni spievať. Už nevieš, ale počkaj ten gramofón. A veď si vral, že vieš dobre. Čo? Veľa vieš, isto. Ja? Hej. Vedela aj to. A čo ešte vieš od CD Boysa? Repete. Reperovať vieš? Nie, repete. Ja, no spievaj, tak to. Otvárate kasíno. Otvárate... No potom, ty ma nahraj? No. No, potom. Otvárate kasíno, do ťaťovku na víno, na temici na červené. No, na ruteky, na plnúťu, dobrý,